Čaute, dneska som tu zasa s novým videom a dnes nahrávam Agario. To je môj komp, takže dáme si continue. Som to skúšal. Počkajte chvíľku. Trošku sa mi seká. Dobre, mám tadáš a ideme na to. A kde tuto som, teda prcigulička. Ideme. Žereme si bobulky si žereme. Dnes sa chcem byť aspoň 10. na serveri, čo sa mi ešte v živote nepodarilo. Wow, tuto som sa obstrel. Pozor, sú tu nebezpeční ľudia. Tu je veľa bobuliek, musíme sa ich schovať. No, tak sme sa neschovali. Pozor, tam sú prci bobulky. A to zežralo. Chápete, no diváci? Zežralo ma to. Asi mi budete dávať hejty za to, že mám pomaly počítač, ale takže ideme znovu. Tak, ideme na to. Jej, teraz mi je modrá šprtka. Aj, sme pri okraji mapy. A tam aspoň nikto na nás neútočí. Ďakujem, že ma pomstil. Yes. Continue. Som stále tadeáža. Si nenávidia tadeáča. Wow! Chápete to, on ma zežral. Bol som top position, smutný smile. Chápete to? Dobre, ideme si na menej. Switch. A ideme na to. Rýchlo musíme sa zväčšiť. No teraz sme veľmi kriticky ohrozený druh. Veľmi kriticky ohrozený druh. Fuj, to bolo na to zvedám. Ešte nie som taký profík. Ale bude. Vidíte túto čiarku. Som bol na najhoršej position. Ideme si pozrieť skiny, ktoré si môžeme kúpiť. Máme len 100. Máme len 100. Tak. A posledné kolo dnešnej rýchlovečky sa práve skončilo. Ešte to nevypínať. Takže ja vám ďakujem za to, že ste ma kúkli. A na videnou nás